dejiny. Spoznajme ich. Dva výstrely zmobilizovali 60 miliónov ľudí. Túžba po vojne zašla až tak ďaleko, že sa povedalo, táto vojna jednoducho musí byť. Sledujte udalosti, ktoré pred 100 rokmi vyústili do krvavej tragédie. Keby som bol šiel k pechote, dnes by som tu nesedel. V dokumentoch Císár František Jozef a Prvá svetová vojna a Sarajevský atentát. V sobotu večer na Dvojke.